No čo? Flákame sa, flákame? Čo je, Bobrovský? Čo robíte? Čo by bolo? Hurka! Šéfka, naučil som sa skladať zbraň takmer po slepiačky. Vyleštenú, vyleštenú, že sa blízka a má aj tú strunku. Pozrite, vystrelím. Dobre, v poriadku, stačilo. A vy, Nižný? Vyšný. Dobre. Hurka? Ja som sa prosím pekne naučil písať všetkými desiatimi prstami na tomto písacom stroji za 3 hodiny. Dobre, tak nám prečítajte, čo ste napísali. R, T, E, I, U, O, R, P, O, U, T, U, T, I, R, R, T, I, R, R, U, E, T, R, D, P, Q, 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 E, Q, I, O, P, E, T, E, S, E, L, E, Š, Hurka! F, A, Š, E, A, Aš. Aš. Hurka, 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 Hurka! Vyšlo to, vyšlo to! Čo je? No ale to sa nám spí, že? To sa nám spí, službe! Pani majorka! Rastne! Za čo? A sme kompletní! Týmto vydávam príkaz celému oddeleniu. Navštívite večernú žúrku u Miňa Demoviča za účelom rozlúčky s tou... No myslíte... Kajlalalu. S tou ženskou. Ale to je o nejaké divno. Veď doteraz to u vás bola osoba personál non gratis. Vy tam nepôjdete oslavovať, Hurka. Ale vypiť si hada môžem. Či... Vy musíte zistiť, čo má za ľubom Miňo Demovič. Pretože nie je náhoda, že sa tieto dve podivuhodné osoby dali dokopy. Ja by som chcel len podotknúť, že Miňo Demovič nám nič nepovie, pokiaľ ho neopijeme však. No a inak aj tá Kajla pije ako deravá, ako keby tiež bola z očovej. V takomto prípade sa niekto musí obetovať a vypiť si. Tak ja potom hlásim nástup okamžite na túto úlohu. Obetujem sa. Nie, Hurka. Hurka, ja mám vyššiu hodnosť ako ty a ja sa obetujem za národ a za pravdu. No moment, ale ja mám vyššiu hodnosť, nie? No, takže mal by som ísť asi ja. Obetujem sa. Ale ja by som ti... A vy, Vyšný? Len Vyšný.